V tomto videu vám ukážeme návod na montáž rámového zasklenia. Teraz vidíte, ako prebieha osadenie rámu. Osadíme ho do vopred vymeraného otvoru a osadzame ho zväčša na prednú časť. Začneme ho ukotvovať od vrchnej časti. Po zašrobovaní vrchu si pomocou vodováhy dáme boky do roviny. Zašrobujeme si boky a spodnú kolenicu vypodložkujeme vymedzovacími podložkami do úplnej roviny. Spodná kolenica musí tvoriť rovnú plochu, tzv. Nulu. Takto predpripravený rám je už nachystaný a môžu sa do neho začať osadzať posuvné okná. Okná vkladáme každé na samostatnú kolajnicu v poradí 1, 2, 3 alebo v opačnom smere 3, 2, 1. V spodnom okennom ráme sa nachádzajú oceľové, výškovo nastaviteľné kolieska, ktoré sa nastavujú smerom hore-dole a pomocou nich nastavíme okno do roviny.
vopred vyfrezovaného zámku vložíme oceľový protikus na uzamykanie. Protikus pomocou imbusového kľúča pritiahneme. Teraz vidíme, ako prenášame výšku na následné prišrobovanie protiľahlého jazyčka na kolaj rámu. Výšku si prenesieme, najlepšie za pomoci uholníka. Na prenesenú výšku prišrobujeme oceľový jazyček na uzamykanie. Kontrolujeme, či jazyček a protikus do seba zapadajú, teda či zámok funguje. Nakoniec pomocou skrutiek upevníme na rám elkové vodiace lišty, ktoré sa upevňujú tzv. Kliklak systémom. Ako vidíte, nie je to naozaj nič zložité. Ďakujem za pozornosť a v prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať.